Majte otvorenie, neviem, či už idú strieľať, takže prosím vás, otvorte si ústa, lebo tá rana je naozaj dosť silná. Je to samozrejme cvičná munícia. Priemerný dostrel tanku teoreticky je síce možno do 10 km, ale mierená strela sa dávala bežne na 2 km maximálne. Správne ho namieril mimo vás. Tank môže strieľať za jazdy, má stabilizáciu vo všetkých rovinách. Predpokladám, že to kladivo, ten druhý tank nám to aj predvedie funkčné. To vidíte, že potom za jazdy hlaveň stále drží zamierenú na jeden cieľ. Inak náš cieľ je naozaj umenie. Je to tak, že veliteľ cez svoje 3 periskopy... Tak, bola rana. Klobúky máte? Teraz to musia prebiť. Ten náš kolega, čo sedí vo veži, tak to je v pozícii veliteľa. Pod ním, tam ja sa snažíme trafiť to lietadlo asi, že nad nami letí. Za normálnych okolností pod ním sedí strelec, ktorého hlavu má veliteľ medzi svojimi kolenami, že prakticky, keď netrafí, tak hneď ho upozorní správnym puchancom do hlavy. Teraz mal spočítané zuby v prevodovke a ide. A kde je auto? Aha, už sú obidve pohromade. Takže to bolo Dejvo. Plastový nárazník zostal, to by sa Žiguláku nestalo. Takže ďakujeme za predvedenie T-55-ky, M-ku a teraz pôjde kladivo. Predpokladáme, že vodič prebije zatiaľ. Ináč rýchlosť palby dosť silne závisí od šikovnosti a sily nabíjača, keďže tunak je manuálne nabíjanie. Teoretická